Meditácia Ľubomíra Stančeka. Ako sa spasiť? O nikom nemôžeme tvrdiť, ako sa hovorí, poznám ťa ako starý hrniec, alebo ty predo mnou nič neschováš, poznám ťa ako seba samého. Jeden sa Ježiša pýta, Pane, je málo tých, čo budú spasení? Len Pán Boh nás pozná a vie o nás naozaj všetko. Len On pozná aj naše skutky, aj naše myšlienky a to je už čo povedať. Vo Svätom písme sa až 44 krát spomína slovo poznať. V biblickom kontexte znamená často milovať. Keď sa nad tým zamyslíme, môžeme spokojne tvrdiť, že Boh hovorí človeku, ako ho dobre pozná, a koniec koncov nekonečne miluje. On jediný je ten, ktorý pozná všetky veci a vie odpovedať na otázku, ktorú dostal od neznámeho autora po ceste do Jeruzalema. Pane, je málo tých, čo budú spasení? Čo je to vlastne tá neprávosť, ktorá všetko toto a ešte mnoho viac ničí a ako s tým bojovať? Ako sa ho zrieknúť, zahodiť? A ako byť zdravý a čistý? Odsúďme svoje hriechy, oľutujme ich a obráťme sa k Bohu s dôverou. Môžeme použiť aj formulu ľutosti, ktorú poznáme už od mladosti. Bože môj, Teba milujem, preto svoje hriechy veľmi ľutujem. Nechcem viac obraziť Tvoju dobrotu. Prosím ťa, odpusť mi pre krv Kristovu. Dokonalá ľútosť to však bude až vtedy, ak budeme mať túžbu a úmysel pri najbližšej spovedi vyznať tieto hriechy vo sviatosti. Ak sme to splnili, Boh nám odpúšťa a hoci by naše hriechy boli ako šarlát, v tejto chvíli zbelejú a sú ako sneh. Môžete sa pýtať, prečo tam chodiť, keď mi už Boh odpustil a som čistý od všetkých hriechov. Odpoveď je jasná. On odpustil, ale pod podmienkou pristúpiť k sviatosti pokánia. Ak však nepôjdeme na spoveď, hriechy sa nám nevrátia, už nám raz boli odpustené a Boh neberie svoje slovo späť. My ale prestaneme byť Božími miláčikmi práve preto, že sme nedodržali podmienky dokonalej ľútosti a to predsa nikto z nás nechce. A preto aj pristupujeme k svätej spovedi. Robme to, čo najčastejšie, veď sa neumývame od špiny, len raz či dvakrát za rok, ale každodenne. Nechcem však tým povedať, aby sme chodili každý deň na spoveď, veď to by som musel len sedieť v spovedníci, ale zároveň vám chcem povedať, že tam budem rád sedieť a možno aj celý rok, ak bude treba. Choďte na spoveď často. Železo sa kuje za horúca a tak to aj cítme. Povedzme si, spovedám sa, keď mám hriech. Chcem byť čo najdlhší čas v posväcujúcej milosti, lebo s takým partnerom, ako je Pán Boh, je dobré byť za dobré, je to najlepšie, čo môžeme urobiť a ak, tak to skúsme aj my, žiť s ním. On premení naše vzťahy a aj ťažkosti a trápenia sa nám ľahšie ponesú. A preto by sme si mali vypočuť veľmi pekný príklad o tom, ako niekto rástol v láske k Bohu a napokon ho to priviedlo až k sviatostnému životu. Je to príbeh o André Frossardovi, ktorý o tomto svojom kontakte s Bohom napísal knižku a tá má veľmi presvedčivý názov. Boh jestvuje. Ja som sa s ním stretol. André bol syn predsedu komunistickej strany Francúzska a podľa pôvodu z otcovej strany evanjelik a podľa pôvodu z matkinej strany žid, ktorý sa obrátil pri náhodnej návšteve kostola. Boh mu dal milosť obrátenia a on bol naraz a celkom presvedčený, že ho nielen pozná, ale aj veľmi miluje. A že on ho chce milovať ešte viac, byť s ním v ešte užšom spoločenstve. A pozrime, aký účinok to na neho malo.
Bezprostredne po tomto zážitku ide za kňazom a prosí ho: Chcem sa vyspovedať. A kedy ste sa spovedali? Pýta sa kňaz. Ešte nikdy, ale viem, že Boh je, že ma ľúbi a ja ho chcem ľúbiť tiež. Teda láska a túžba po úplnom spoločenstve s Bohom ho priviedla k svätej spovedi a k svätému príjmaniu. Častá svätá spoveď a s ňou spojené časté príjmanie Krista Pána vo svätom príjmaní sú nám pomocou na tejto ceste, na ktorej nás povoláva ten istý Boh Otec. Ty nás poznáš celých, ale napriek tomu od nás žiadaš, aby sme sa vyznávali zo svojich hriechov. Ty si nás vykúpil, ale bez nás a našej dobrej vôle žiť lepšie, nás nemôžeš dostať do neba. Pomôž nám, prosíme. Amen.